Rozhodli sme sa proces skenovania rozdeliť na dve časti. Na interiérové skenovanie, kedy nás nelimituje v počasie, to znamená, že ten interiér vieme skenovať za akýchkoľvek problémov. A na druhej strane to exteriérové počasie si môžete odložiť na neskôr. Čo to znamená? To znamená, že za tých istých cenových podmienok, za tých istých v podstate všeobecných podmienok si môžete odložiť termín externého skenovania. To znamená vytvárania skenu z exteriéru si môžete v podstate odložiť či už na jarnú sezónu alebo na leto, prípadne len počkať na zimnú nadielku a vo výsledku sa tak pri skenovaní nevidíme raz, ale vidíme sa dvakrát. Doteraz to fungovalo tým spôsobom, že sme v rámci jedného termínu skenovali interiér a exteriér v podstate vzájomne. A teraz sa to trošku mení, situácia sa v podstate z počasia nevyvíja tak, ako sme predpokladali, takže preto ten ústupok, kľudne si to môžete rozdeliť, interiér teraz, exteriér, kedy uznáte za vhodné. Takže snažíme sa byť flexibilní, snažíme sa jednoducho vnímať tie požiadavky z vašej strany, tak preto neváhajte využiť aj túto ponuku.